Zdravím všetkých fanúšikov dobrých cigár. Po takej kubánskej minisérii si dneska dáme niečo z iného súdka, aj keď netuším z akého, k tomu sa dostaneme za chvíľočku. Dneska si vyfajčíme jednu tajomnú Karolínku. Takže tu sme u La Caroline Torpedo. Takže dnešná Karolínka. Formát torpédo, dĺžka nameraná 115, uvádzajú 117 v e-shopoch. Priemer tej cigary je 20 mm, takisto odmerané a tomu zodpovedá aj prstienok 50. V e-shopoch je najčastejšie uvádzaný prstienok 54, dokonca na jednom e-shope som videl 66, čo je absolútny blud. Takže pozor na to, čo píšu v e-shopoch, nie vždy sa to zhoduje s realitou. A keď sme pri tom, že čo uvádzajú v e-shopoch, tak pri tejto cigare som strávil hodinu a štvrť hľadaním, čo to je vlastne zač. A keďže Nemci ju nemajú, tí to tam majú, zvyknú mať pekne rozpísané a Česi sa na to nejako vyprdli, na anglických stránkach som takisto nenašiel, ale otagované to bolo ako Nicaragua Dominikána, čiže budeme to tak hádať, že náplň je nikaragujská, dominikánska, teoreticky, viazací list, takisto krycí list, takisto. Proste náplň viazací krycí list, netuším, čo to je, z čoho to je, bude to pre mňa prekvápko, jak tá cigara bude chutiť, pretože je to moja premiéra s Karolínkou. Sila cigary je trojka, čiže taký zlatý stred. Druh cigary long filler, to bolo na viacerých, takže to by nemal byť problém. Výroba, všade píšu handmade, takže ručná. Kupoval som to v českom e-shope za 4,67 € v januári. Cigar aficionado nepozná takú cigaru. Poznámka. Áno, to mám, hej, že to sú české údaje, vlastne tieto tu chybné, dĺžka, prstienky, bludy. No a pri tejto cigare je na všetkých stránkach, aspoň vydačom sa zhodnú, uvádzané, že tabakové listy sú pre lepšiu chuť a sladkosť macerované v melase. Čiže nepovedal by som, že je to ako tie klasické ochutené cigary, čo kúpite v trafike, ale macerácia v melase a strieknutie tam nejakej umelej chute, nejakého sajrajtu je niečo celkom iné. Takže ja som veľmi zvedavý, čo to bude zač. Ideme si ju zastrihnúť a zapáliť, ale predtým by bolo dobre sa na ňu trošku pozrieť zbližšia, nie? By nebol zlý nápad. Takže skúsime nejak šetrne vybrať. No, poď Karolínka, poď. Blíži sa tvoj čas. Zobral som jednu na skúšku, uvidím. Hlavne ma zaujalo to, že je to macerované v melase. Čiže neviem, čo mu očakávať, akú sladkosť tej cigary, alebo čo. Dobre, čiže je to klasické to torpédo zúžené do špičky, takže budeme musieť použiť kater, tu s pančerom nepochodíme. Tá cigara je hrubá, to je pravda, tie 2 cm má, to som premeral, ale v žiadnom prípade to nie je 54, jak uvádzajú prstienok, a 66 už vôbec nie. Krycí list je taký ani nie úplne svetlý, ani nie tmavý. Mohla by to byť Dominikána. Bude to dajaká zmeska Dominikánskej republiky a Nicaraguji. Uvidíme. Prstienok to má krásny a tu je, aha, tu je naša Karolína. No, tak. Najkrajšie nevyzerá, ale nevadí. Dobre, aj tak ju vyfajčíme. Dobre, tu je čo ešte. Aha. Knižky dneska čítať nebudeme, pustíme si Johnnyho Casha. Dobre, takže čo ďalej? Nič. Ideme ju zapáliť, ešte skúsim. A, dosť je tvrdá, takže spravíme taký väčší rez. Dobre, to je všetko ku Karolínke. Ideme
Na ňu, teším sa. Nemal som ju nikdy v živote. Ak bude dobrá, objednám ešte viacero. 4,67 nie je nejaká super nízka cena, ale ani vysoká. Záleží na tom, ako tá cigara bude chutiť. Dobre, poďme na to. Takže, La Carolina Torpedo. Ideme na to. Karolínka. Trošku z teba cvajkneme. Keďže na omak dosť tvrdá, tak sa s tým babrať nebudem a strihnem taký kúsok trošku väčší, aby som mal. No, uvidíme. No. Skoro som sa aj trafil. Ešte by to chcelo milimetrík. Ale nebudem dostrihávať. Zapálim ju a uvidím, keď to bude príliš tuhý poťah na mňa. Nie je nič jednoduchšie, než to zastrihnúť ešte o milimeter dva ďalej. A uvidíme, možno to bude stačiť, keď sa rozhorí. Takže toto je vlastne hrúbka klasického robusta. Dĺžka tiež plus minus, no. Trošku kratšia a s tým vlastne, že je to zakončené do tej špičky. Tak je napustená s melasou, že sa jej nechce ani horieť. To nebude čistá Dominikána, respektíve. Nie je to tá klasická dominikánska chuť. No, dobre. Oddychne si minútku a vrátime sa tak ako stále v tretinke. Zvláštna to je, Karolínka, zvláštna cigara a myslím, že mi dá poriadne zabrať, pretože som v tretinke a čas je 24 minút a to som o nejaké 2 mm si zväčšil vlastne, zastrihol viacej, lebo bol dosť tuhý ten poťah. Chuťovo je to zase niečo iné. Ja mám také podozrenie, že tá macerácia je len toho krycieho listu. Lebo keď mám vlhké pery, priložím, potiahnem. A teraz si olíznem pery, tak normálne cítim cukor, sladkosť, melasu. No a teraz som vlastne spravil tento vstup v tretinke, lebo prvá tretina boli vlastne dve chute. Tá sladkosť, ale na perách, nie na jazyku, nie v ústach. Hovorím, mne sa tak zdá, že ten krycí list len je namáčaný v tej melase, kvôli tomu je tá cítiť sladkosť na perách. A čo sa týka chuti v ústach, v nose je to taká pikantnosť, jemná, nie kubánska, nie taká príjemná pikantnosť, ktorá sa ale teraz v tretinke začína vytrácať a začínam cítiť drevo. Takže tu sa nám mení trošku chuť. Aspoň v tomto medzičase zapol som teraz nahrávanie. Možno, že to je len taká chvíľková záležitosť. A možno sa to ešte zmení.
v nose neštípe. Na jazyku trošku cítim pikantnosť, ale už to nie je tá pikantnosť, ktorá bola zo začiatku a začínam tam cítiť takú drevitosť. Ináč, čo sa týka popola, tak to je krása, taký šedý, jemný popol, horenie, rovnomerné, ukážkové, len ma prekvapuje. A teraz ľutujem, že som hodinu a štvrť strávil hľadaním toho zloženia tej cigary, aj tak som sa k ničomu relevantnému nedopátral, lebo je pokročilý čas a ja mám 26-27 minút a tretinu cigary. A ráno stávam o 6. No to bude teda potešenie. No ale nevadí, moja chyba. Mal som sa na to vykašľať. Dobre, vrátime sa v polovičke. Zatiaľ príjemné prekvapenie. Aký je slovenský preklad vety? Ten doutník je teda požádne napiechovaný. Tu máme prstienok. Už som ho dal dole. Je taký krásny, taký barokový. Ako fakt, že s tým sa vyhrali. No, vyzerá pekne. Tá Karolína dvakrát pekne nevyzerá, ale to nevadí. Dobre, takže sme v polovičke cigary a čas je zázračný. Ja som si to teraz vynuloval, ale videl som 44 minút. Dobre, čiže spúšťam na novo stopky. 44 minút zatiaľ. No, už mi to beží od nova. On sa dotkol nechtiac, to je tá výhoda týchto tykových mobilov, že vynulovať. Dobre, 44 minút a som v polovičke. Oj, tak to je teda. Preto som hovoril, že tá cigara je napiechovaná, natlačená na neviem čo. Narvaná. A narvaná je tiež asi čechizmus. Dobre, takže čo sa týka chute, tá Karolínka mala s tým drevom len takú malú epizódku, lebo už sme opäť pri tej pikantno-sladkosti. Takže tak. A ináč už začínam v tej polovičke cítiť aj ten nikotín, tá trojočka sila je teda... Ináč som si pozeral tú prvú časť a druhý mesiac v roku nie je január, ale február, takže pardon. Ale cítiť tam aj to drevo. Drevo, pikantnosť a sladkosť na perách z toho krycieho listu. To sú tri základné zložky. Traja muškatieri. Uvidíme, či sa k ním ešte v poslednej tretine pridá aj štvrtý. Začína náznak pikantnosti, respektíve štipľavosti už aj v nose. Takže už sme vlastne na konci. Čas 25 minút a 44 je 69, takže 70 minút môžem kľudne si poznačiť. Tak to je pre mňa veľké prekvapenie. Čakal som nejakých 45 minút a nie 70. Takže za toto bodík dostane nejaký hore, že to tak dlho sa dá vychutnávať tá cigárka. Zase nejaký bodík stratí za to, že tá chuť nebola nejaká taká komplexnejšia, nejaká, čím by ma zaujala. Akurát tá sladkosť bola taká niečo nové, hej, lebo stále na perách cítiť tú sladkosť z toho krycieho listu. Takže popol sa drží ukážkovo, toto je vlastne, asi to otriem, aby sme dneska nemali svoju klasiku, že nechcel ísť dole, asi by už vydržal aj ten koniec, lebo tu už mám tak 1-2 poťahy a koniec.
Drevo, pikantnosť, sladkosť. To sú tri najzákladnejšie zložky toho. Ja tam osobne nič zvláštne necítim. Keď tam je tá Dominikána, mohli by tam nejaké tie oriešky vystúpiť alebo dačo. Také, nie, nekoná sa. Nekoná sa, ale napriek tomu, ako tá cigarka je dobrá, myslím, že to nebude moja posledná La Carolina. Len si musím, tak vlastne už budem vedieť teraz, že vyhradiť na to dostatočný čas a nesedieť tu do polnoci pri cigare. Nevadí. Hodím to ešte do kompu, nech sa to cez noc skompiluje, zostrihá, respektíve nezostrihá, ale dá dokopy a tak, no, dobre. Takže ja si ešte raz potiahnem a... Pomerne hutný dym. A ešte stále necítim tú horkosť, ešte by sa to relatívne dalo fajčiť, ale mám malinký kúsok, to by som mal nechať tak. Teraz potiahnem párkrát rýchle za sebou a už to zhorkne, lebo sa prehreje tá cigara. Tu už to nemá čo chladiť, teraz som dal aj ten popol dole, takže uvidíme. Nie, to teraz neštípala v nose. Ale tak neviem, čo tu budem fajčiť až po prsty. Potom koľko minútová bude cigara na takýto malý formát. Dobre, stačí. Stačí, už sa s tým nebudem trápiť. 28,5 minúty, dobre, 70 minút si tam poznačím, takže cigara pre začiatočníka asi nie, lebo dosť dlho to trvá a nič extra tam nie je. Na tej cigare je zaujímavé to, že je to macerované v melase a že je tá, cítite na perách tú sladkosť. A ináč je tam taká jemná pikantnosť, nie nepríjemná, ale ja taká ako v pohodičke, a drevitosť. To sú vlastne zložky tej chute. Cigárka, idem si premyslieť, zapísať hodnotenie a pracujem sa odtiaľ, lebo ráno stávam skoro. Takže užívajte si život, dajte si občas dobrú cigaru a uvidíme sa na budúce. Majte sa krásne.